nepodarilo tým väzňom utiec a nejak ich dolapiť, no nevadí. Keby ste sa pýtali ľudia, že prečo tu môj ocino není, lebo on bol policajt a jeho previezli proste inám niekam a ja sa tu strašne bojím byť sám a neviem, mne je strašne smutno za maminou. Keby ma tu niekto vedel tak zachrániť, no to je hrozné. Bože, zas tu niekoho majú uväzneného? No počkaj, pomôžem ti. O, ďakujem pani. A vy ste jak zistili o mne, že ste? Už ich tu je veľa. OK, tak ďakujem za záchranu. O, ďakujem. Jo, ja už som tu bol 3 týždne. Ďakujem. A ešte potom by ste vedeli nájsť aj môjho ocina, ale neviem, či viete, kde je, lebo tam policajtov niekde väznia proste. A ja neviem, kde je vôbec. Ja som 3 týždne a neviem, čo tu mám robiť. Ospravedlňujem sa, ale je tu až moc veľa ľudí v meste, tak nemôžeme vám niečo pomôcť. OK, tak, ale poďme rýchlo prejsť, ja sa bojím, že ma tu znova lapia. Tak čo, ideme zavolať políciu? Akože môžeme, ale je to na tebe. No, ja určite idem volať. Dobrý deň. Dobrý deň. Viete o tých dvoch väzňoch, čo utiekli z väzenia? Jasne, veď my po nich patráme už 3 týždne, 4 týždne. No tak mňa tam zavreli a mne jedna pani pomohla a teraz neviem, čo máme robiť, tak sme radšej zavolali vás. Joj, dobre, tak pošleme ku vám jedného nemého, nevadí? Joj, nevadí, ale hlavne už niekoho pošlite, prosím. Dobre, dovidenia. Tak za chvíľku tu bude ten policista, ja sa veľmi teším. Ako nevadí, keď bude neví, dúfam, že bude vadiť, no nevadí. Vy ste kto? Vy spolupracujete? Čau, Jak sa máš? Čau. Už to bolo dlho, čo to je. Vera, ty si kto? To kto je? Ty si na došiel. Ne, veď mňa zachránila táto pani. A čo tu robí tento nemý policista? Vy si ten nemý asi policista, no. Pane, prečo máte v rukách zbraň a mierite na iného človeka, ktorý je inocent? No, tak čo tu chce ten policista? Čo tu ide na motorke vôbec? Haló? Veď poďte sem. Lebo oni nám hovorili, že je nemý. No, počkaj, on nám tu niečo napísal na papier, že mňa to vôbec nezaujíma. Čo? Čo to znamená? Minus aura. No a že čo? Že to sú nejaké blbé keci? Vieš čo? Dobre, kľudním sa. Dobre, choďte preč, ja už vás nikdy v živote nechcem vidieť do očí. No nič, rád som vás poznal, ja už idem domov. Rád som vás poznal, čaute. Je to tak skoro? No, proste ja som z toho úplne celý mimo, ja sa z toho musím proste poriadne vyspať v posteli. A musím konečne vidieť moju... No, áno, mám vec. Homelessák, ale dude. Bro. No, nevadí. No, idem domov, čaute, rád som vás poznal. Ja nie. Dobre, už v živote nechcem vidieť. Čaute. No, čau, mami. Preboha, už si konečne doma. Kde máš tata? No, toto vôbec nebol koncert, ale... Čo ty myslíš? Oni nás znova chytili tí väzni. Okej, dobre. Už stačilo, idem fakt volať políciu teraz. Nie, to už sme skúšali, to už nám vôbec nepomohlo toto. Hrozné. Čo idem teraz urobiť? No ja neviem, pozrime sa na správy možno, alebo neviem, že čo budú dávať. Môže to pomôcť? Možno. Zas a znova šialené novinky z mesta Brookhaven. No, tí väzni, ja neviem, čo už k tomu dodať, polícia už vôbec nevie konať s nimi, polícia už nevie proste s nimi nič robiť, proste tí zlodeji aj políciu už napadli a všetci sú už stratení, tí policajti, všetko. Mesto Brookhaven je teraz
veľmi, ale veľmi napadnuté. No, to som ja, reálne čo hrám hlavnú postavu, ale to je jedno teraz, lebo teraz chvíľinku prerušujem príbeh, ale aby ste iba počuli, tak iba, že tí zlodeji, kriminálnici začali ovládať aj ľudí. Nech sa páči, tu máš ružičku. Ale nehovor, ďakujem. Zabíjať ľudí. Keby ma niekto vedel aj tak zachrániť, to ja to proste musím sem takto... Predstav si, že ešte tam počuješ na tom natáčaní. Takže, čo sa tu deje? To je znova vystrihnutý záber, Ďalší vystrihnutý záber.